poďte, Unterwasser. Keď niekto jebne na ten klinec, tak je v piči. Na ktorý? Tam sú 3 také klince, kamarát, z kapalky. No idete. Kokot Robin Hood a ideme na to. Teraz sa mu vyhadzuje semeno, účinky oného bujačiny. Čo, pozri sa, však ona tu smeje, z záchvaty dostáva, ty čo máš? Tu máš kosť, hryzni. Ináč ty kokot, fakt. Flintstone, Není to vložka, to je ono. Fuj, ty kokot, kto by z aké lode to vypadlo? To bude dobre znieť na tej kamere, že fuj ty kokot. To musíš vypípať potom. Tak ale kade nás to vezeš? Fuj. Aby ste vedeli, že Robin Hood to nemal ľahké. Čo to je? Dobrá močovka, bulgárska. Nepančovaná. Dobre to je tu. Pozrite sa. Baby nohy rozťahujú na drevách. Aj chlapi mu sa. Dobrá vúňa, čo chceš? To je jak onen, ten oný parfém, kokotier. Čak nač tu čakáš? Budeš blovať? To je dobre toto. Tomuto sa vraví kultúra. Čo to urobí, keď to tam? Bude to vás smrdeť. Tak ale to takáč vymyslel toto. No a ešte máte kilometr pred sebou, poďte. Si predstav, že by vybrali teraz tú voňavku, jak v one. Z kabeliek. Tak, kokot, tak, to by boli aké zlatokopky. Dobre, však aj na záchode ti je zle. Ty si nezvykla, však on keď ráno zase vkyne. A ty si to cítila tam hore, ja ne? Čo, ja za to môžem. Chceš uvačku? Počkajte si, prdiem si, to bude lepšie, ne? Šlap. Toto sa takáč vymyslel. Toto je exkurzia za $9. To je Ropotáno toto. Prírodná rezervácia. A pozrite sa na tie oné čajky, čo sú tam tie čierne holuby. Tam napravo. To sú jaké súpy, Však to kvôli tomu tam idem, ne? Však to som videl z diaľky. Tak to keď ma zežere, som v píči. No však teba zobere jak myš. Teba to ujebe jak myš, aj s papučama. Čo je hento? Neviem.